Boulevard od Broken Dreams a Green Day na stredajšie predpoludne s Rádiom Slovensko. Blíži sa obdobie dovoleniek a výletov. Ak sa chystáme len do Chorvátska, stačí nám európsky zdravotný preukaz? Pýta sa Barbara Štubňová, riaditeľa úseku neživotného poistenia komunálnej poisťovne Dušana Zemanka. Ja by som sa naň nespoliehal. Európsky preukaz zdravotného poistenia vám garantuje iba nevyhnutnú zdravotnú starostlivosť v štátnych zdravotníckych zariadeniach. Môže sa však stať, že štátne zdravotnícke zariadenie nebude v dostupnej vzdialenosti od miesta, kde dovolenkujete. Rovnako v niektorých krajinách Európskej únie nie je štátom garantovaná starostlivosť na tak vysokej úrovni ako na Slovensku. Ak budete odkázaní na ošetrenie v súkromnom zdravotníckom zariadení, treba počítať s rôznymi príplatkami a doplatkami za vyšetrenia a lieky. Môžu vám tiež vzniknúť náklady v súvislosti s prevozom domov a podobne. A napokon, na dovolenke nejde len o zdravie. Môže sa stať, že sa vám na diaľnici v Chorvátsku pokazí auto alebo spôsobíte nehodu. To všetko sú nepríjemnosti, na ktoré európsky preukaz zdravotného poistenia nestačí. Keď vás tak počúvam, tých rizik je naozaj veľa. Existuje teda univerzálnejšie poistenie na všetky typy takýchto nepríjemností? Základ pre každú cestu do zahraničia predstavuje cestovné poistenie. To vás chráni už od uzamknutia dverí na vašom byte či dome. Nepríjemnosti vás totiž môžu zastihnúť aj na prvej križovatke či pumpe, kde vám z auta ukradnú batožinu. V prípade náhleho ochorenia alebo úrazu máte k dispozícii asistenčnú službu, ktorá funguje 24 hodín denne a vyhľadá vám najbližšie zdravotnícke zariadenie. Ak neúmyselne spôsobíte niekomu škodu na zdraví alebo majetku, kryje aj tieto náklady. Ak trávite na cestách približne 20 dní ročne, oplatí sa už zvážiť aj celoročné cestovné poistenie, do ktorého môžete zahrnúť aj rodinných príslušníkov. A ako je to s tým autom? Veľa ľudí v lete cestuje práve takto. Pokiaľ cestujete na dovolenku autom, najvyššiu mieru istoty a komfortu máte s havarijným poistením. Havarijné poistenie chráni v prípade nehody, poruchy, živelnej udalosti, krádeže či iných nepríjemností aj vás, aj vaše auto. S rôznymi balíkmi rizík si stupeň ochrany môžete nastaviť podľa potreby. Takže poistenie bude pre vás výhodné aj v prípade, že máte ojazdené auto. Viac informácií sa dozviete na stránke komunálnej poisťovne kpas.sk.